Pán Kabat, tréningy v čase, keď ostatní ešte spia a finančná investícia do športu, ktorá je hrozne vysoká. Keď sa hovorí o mladých hokejistoch, tak toto sú také dva momenty, ktoré si napríklad ja úplne prvé vybavím, aj z toho, ako hokejistov aj rodiny poznám. A v tomto vydržať a ešte aj byť úspešný je asi celkom ťažké, tak asi nielen ja som zvedavá na vaše rozprávanie o dlhodobej športovej príprave. Okay, pustite sa do toho. Je to náročné, ďakujem za možnosť prezentovať nejaký svoj pohľad. Maťo podľa mňa povedal tu veľmi múdre slova, sú to mnoho vecí, odoznie aj tu v mojej prednáške. Ja sa trošku ako jediný zástupca, ako som pozeral na ten program, tak som tu za nejaký konkrétny šport, ale dúfam, že, alebo myslím si, že to bude aplikovateľné aj na ostatné športy, predovšetkým na tie kolektívne a uvidíme ako, a chcel by som teda hlavne načrtnúť tú našu, alebo takú tú víziu v tom hokeji. V ktorom ja pôsobím. Ja pracujem ako kondičný tréner do 18 rokov, je to približne už asi 4. rok. Takže mám tu skúsenosť s tými chalanmi, vidím, ako sa to posúva, neposúva ďalej a ako s tými chlapcami treba pracovať. Ja by som na úvod začal najprv takýmto citátom, to mi poslal kolega pred nejakým časom do správy a vlastne myslím si, že sú to veľmi múdre slova, lebo hovoria o tom, že my ako tréneri, alebo tí športoví inštruktori a tak ďalej, sa musíme sústrediť na to úsilie a na ten postoj viac ako na to víťazstvo. Lebo keď budeme zdôrazňovať tú cestu, ktorá je o mnoho dôležitejšia ako samotné víťazstvo v daných tých etapách športovej prípravy, tak jednoducho budeme vštepovať tie správne nastavenia toho mentálneho nastavenia tých športovcov a tým pádom ich zainteresujeme do toho tréningu, do toho procesu a budeme mať potom tú prácu o mnoho ľahšiu. Keď som tvoril túto prezentáciu, tak som sa nechal inšpirovať z rôznych zdrojov, predovšetkým som sa snažil o tie najlepšie, ako by som povedal, krajiny, ktoré sú v hokeji, a to je Severná Amerika, Severná Európa. Myslím si, že o tomto nemusíme nejakým spôsobom debatovať. A oni to majú veľmi podobné a nejakým spôsobom všetky tieto zdroje rešpektujú ten biologický vývin. Hej. Mne sa veľmi páči, že aj my už sme začali, náš zväz na tom veľmi dobre pracuje, že sa snaží zadefinovať, vytvárať tie manuály pre trénerov, pre rodičov, aj pre iné tie subjekty toho klubu, pre manažerov a tak ďalej. Hej. Ale zase na druhej strane v tej zahraničnej literatúre to majú mnohokrát o mnoho jednoduchšie popísané a ja som použil tie anglické výrazy, lebo sú veľmi trefné. Hej, veľmi trefné. Všimneme si, že v tej etape športovej predprípravy je to založené len na nejakom takom zoznamovaní, hej, a potom už v neskôršom veku začína sa nejakým spôsobom stupňovať tá špecializácia. Tá etapa športovej predprípravy pozostáva kvázi z takých dvoch zložiek. Je toto fundamentals, také to prerobené slovo základy, ktoré jasne vyjadruje, o čom by to malo byť, celá tá príprava. Hlavne v tej úvode. Je to hlavne o tom, aby sme získali tú pohybovú gramotnosť tých športovcov, ktoré vytvárajú neskutočný repertoár tých zručností, na ktorých vieme postaviť potom ten špičkový výkon v závere. Je veľmi dôležité prejsť touto etapou a správne aplikovať všetky tieto základy. Hej. Pohybová gramotnosť môže znamenať, že máme nejaké pohybové zručnosti, ktoré všetci podľa mňa poznáme, behanie, skákanie, plávanie, korčulovanie, chytanie loptičiek a tak ďalej. A potom sú to tie športové zručnosti, ktoré súvisia s tými pohybovými a športovými hrami. Hej. Ale možno tú pohybovú gramotnosť netreba definovať len takto, ale pozrieť sa na to trošku hĺbšie nielen z tej pohybovej časti, ale aj z takej sociálnej a z takej mentálnej stránky toho športovca, lebo pohybová gramotnosť môže znamenať aj to, že ten malý športovec sa pohybuje sebavedomo, je vyrovnaný s tým z hľadiska nejakej tej duševnej stránky a vie, že sa hýbe efektívne a pritom on to nemusí pociťovať. Hej. To znamená, že má aj nejaký ustálený ten zmysel pre to fyzické ja, áno, ja sa hýbem, som s tým stotožnený, aj keď on si to vlastne sám neuvedomuje. Hej. Má tam tú motiváciu, tú sebadôveru v tom pohybe. Hej. A potom, keď má tieto aspekty zvládnuté,
tak je schopný v rámci tých športových hier čítať, predvídať a odpovedať na základe nejakých situácií, ktoré vidí v tých hrách. A toto sú zručnosti, ktoré treba naučiť, začať učiť trošku skorej, ale všeobecnými tými prostriedkami. Je to veľmi dôležité, lebo ak sa nejakým spôsobom to bude preskakovať a začne nejaká prílišná tá špecializácia, tak potom neskôr práve len tieto jednotlivé tie množiny budú chýbať. To znamená, hovorí sa, že ako tu už aj odznelo, je veľký tlak na ten športový výkon z hľadiska rôznych tých vecí. Áno, keď je mladý hráč dobrý, má 13-14 rokov, tak už sú tu môžu byť rôzne zmluvy, rôzne kempy a tak ďalej a je to prediktor na to, že áno, hádam, niekedy možno budeme úspešní. OK, to je jedna vec a toto je ten tlak, ktorý asi tí rodičia vidia, ktorí pociťujú a snažia sa ho nejakým spôsobom zvládať. Hej. Ale uvedomme si, že hokej a jednotlivé aj iné kolektívne športy sú športy s výrazne neskorou takouto špecializáciou, že ten úspech neprichádza v 17-18 rokoch ako kolektívny šport. Áno, máme dobrých hráčov, hej, ktorí sa dokážu presadiť medzi tým mužským hokejom, ale je to veľmi zriedkavé. Hej? Je to veľmi zriedkavé, vyrastú z nich obrovské talenty, ale je to zriedkavé. Neskôr si potom ukážeme. To znamená, že hokej začíname tými základnými vecami, ako je ten fundamentals, včasne to integrujeme, optimálne to integrujeme a potom neskôr v tom období tých 10-15 rokoch môžeme dokonca urobiť aj to, že to dieťa začne chodiť bude robiť ten hokej, kde robia dobré športové veci a potom on si v 12-13 rokoch zmyslí, že však ale mňa hokej nebaví, môžem ísť na atletiku. Čo je v Severnej Amerike, všetci robia americký futbal, ale v 15-16 rokoch idú robiť atletické šprinty, behy a tak ďalej, atletické športy, ktoré sú viacej monofaktorové a sú podmienené viac menej iba kvázi nejakými jednými alebo menej faktormi ako tie kolektívne športy. Ja nemusím byť dobre kondične pripravený, ale keď mám výborné zručnosti, viem to nahrať priamo v hre. A o tom je ten hokej. Hej. No a jednoducho, ak začneme to príliš skoro tou špecializáciou, tak spočíva to napríklad, že zvyšujeme tie nároky na to dieťa, ktoré možno je fyzicky je už vyspelé, ale jednoducho mentálne nie je ešte na to dozreté, hej. Nevie si to uvedomiť, nemá motiváciu a tak ďalej. Veľakrát som napríklad svedkom, že tréner vidí dobre cvičenie v juniorke alebo u mužov, a zredukujem tréning a uplatním ho zo svojej kategórii v nejakých piatakoch, šiestakoch, ktorí jednoducho nemajú zvládnuté tie zručnosti. A potom ten tréning jednak nemá nejakým spôsobom nadväznosť, nemá nejaký ten koncept a ten systém, podľa ktorého viem, že sa zlepšuje. Hej? Čiže ak náhodou začnem tlačiť na ten výkon, na to dieťa, tým pádom ja si nevybudujem tú pohybovú gramotnosť a dochádza k tomu, že nám dieťa ukončí športovú kariéru, alebo proste sú tam neustále zranenia a asi najčastejšia vec, a deje sa to podľa mňa možno v individuálnych športoch, ak mám skúsenosť ako v hokejových, teda v tých kolektívnych, je to, že proste oni nemajú už ani emóciu, ani v tréningu, ani v zápase, tým pádom jednoducho idú non-stop tie súťaže, napríklad ten isté tie turnaje a jednoducho už nevie, kedy je tréning, nevie, kedy je zápas a ak by aj tréner niečo chcel zmeniť, tak jednoducho už nemajú tú mentálnu kapacitu na to, aby ten športovec to dokázal pretvoriť a dokázal sa posunúť ďalej. Dôležitá je preto čas toho prípravného obdobia. Tu som si dovolil vláhučku takú štúdiu, podľa mňa perfektná infografika z hľadiska tých vecí a vidíme tam proste, že keď sa začne s tým kondičným tréningom, ktorý je optimálny, je tam nazvané, že neuromuskulárny tréning, ktorý zahŕňa ten silový tréning, zahŕňa cvičenia zamerané na pliometrické cvičenia, agility a tak ďalej, proste všetku tú pohybovú zručnosť, tak vidíme, tým modrým je vidieť, že ak v tomto tréningu adekvátne zotrvávame, tak vytvárame o mnoho lepšie predpoklady na športový výkon aj v dospelosti, ale nemusíme sa baviť len o športovom výkone športovcov, ale aj obyčajnej bežnej populácie.
V určitom veku, keď už máme, teda prejdeme to za, tú etapu tej športovej predprípravy, tak už prechádzame do tej, od tých 11-12 rokoch do tej etapy tej začiatočnej špecializácie v rámci hokeja. To znamená, že sa trošku zvýrazní ten dôraz na hokej. Do tých 10 rokov je pravda, že tí decka by mali robiť viacej športov. Dva športy, tri športy, nie na úkor iných vecí, ale strašne dôležité to, ako som povedal, aby boli s tými športami stotožnení a budú stotožnení vtedy, keď budú vedieť behať, skákať, keď si budú vedieť užívať daný ten pohyb. Prejde nejaký čas, dostávame sa do veku 11-12 rokov a už jednoducho ten hokej je taký šport, že proste, ako som spomínal, ten hráč si musí prejsť všetky obdobím mnoho rokmi, aby sa vypracoval na tú športovú, vysokú športovú úroveň. Neskôr si ukážeme. Ten tréning spočíva v tejto fáze hlavne v takej systematizovanie tej tréningovej jednotky. Učíme tie decká, že je tu nejaké rozcvičenie, že je tam nejaká príprava vôbec na tréning, že je nejaký rozpis dňa, že idem na tréning a sú tu veci, ktoré musím urobiť. Hej. Samozrejme, tým pádom trénujem alebo zdokonalujem ten jeho prístup v tréningovom procese. Čo sa týka ďalšej tej fázy, train to train znamená to, že v tej predchádzajúcej fáze learn to train ide o to, že tie decka to naučíme a v tej ďalšej fáze tej etapy tie decka to prehlbujeme, systematizujeme o mnoho viacej, ale stále by to malo byť práve v tej všeobecnej rovine, aby sme neskôr dokázali na tom stavať ďalšie športové výkony. Tu som si pomohol takou grafikou, je to z takej švédskej literatúry a vlastne vidíme vľavo dole, vidíme, že máme nejaký, dajme tomu, kolektív, hej, športovcov, v tomto prípade sú to hokejisti, že začínajú v nejakom čase, v tých šiestich rokoch a každá tá krivka, ktorá je rôzne zakrivená, vlastne hovorí o tom, že to je nejaký výkon a vývoj toho športovca. A si všimne, že na začiatku začínajú rovnako a vpravo hore, ako je ten krúžok, vlastne to je možno nejaký ten tím, nejaký výsledok na tých majstrovstvách sveta a tak ďalej. A môžeme si všimnúť, že každý ide úplne ináč, keď to zoberieme ako individuálnu osobnosť toho športovca. Ej? Samozrejme, niečo sa deje v tom zlatom veku motoriky, kedy prebieha samozrejme to učenie a tak ďalej. Potom príde obdobie toho rýchlorastového špurtu a potom príde nejaká časť, kde nastupuje tá silová príprava po tých 16-15 rokoch a tak ďalej, o mnoho intenzívnejšia, ale cieľ je rovnaký. V nejakých veku, v nejakom tom vrchole sa všetci stretnú naraz. Podobné veci hovorí aj tento graf a tu si všimneme, že jednoducho ten nástup tej športovej prípravy je veľmi taký pozvolný. Hej? Veľmi pozvolný a napríklad Fíni sú v tomto dobrí, konkrétne v hokeji. Oni napríklad do konca tej základnej školy, do nejakej 8-9 triedy, oni nemajú ani nejakých konkrétnych trénerov. Oni majú inštruktorov hokeja. A kto je dobrý, tak až potom sa začne špecializovať od toho veku, na tej strednej škole, od tých 14, 15, 16 rokoch sa začnú viacej špecializovať v tom hokeji a už budujú tú športovú kariéru tých vrcholových hráčov. Hej. Ako povedal Maťo, že od tých 16 rokoch už vidíme, že je tu tlak jednak na tréning, jednak na súťaženie a jednak aj na tie výhry. Strašne sa dbá okrem toho, že sa využívajú tie špecifické prostriedky o mnoho viacej, hej. Rozvíja sa to individuálne úsilie, hej. Je dôležité hlavne aj ten tlak na tých hráčov, aby spolupracovali ako tím, vytvárajú alebo podporujú sa navzájom ako team building, ako osobnosti, ktoré sa snažia ťahať akože za ten jeden povraz a majú jeden ten spoločný cieľ. Hej. Samozrejme v tomto období, ako som spomenul, hokej je zložitý šport z hľadiska štruktúry športového výkonu a okrem fyzických a tých technických zručností, tak je dôležitá práve aj tá taktika, tá stratégia toho boja a tak ďalej, hej, stratégia tej hry. A tu sa strašne posúva ten hokej dopredu, ale aj myslím, že aj iné športy. A treba povedať, že to ide tak neuveriteľne rýchlo dopredu, že v tej rýchlosti reagovať lebo každá situácia má vlastný zámer.
odohrá sa puk na jednu stranu, hej, tí hráči už by mali vedieť reagovať a učiť to tých chlapcov aj postupne v rýchlosti a tých momentov takýchto je viac a viac a je to veľmi náročné. A preto je ten vrchol sa dosahuje až v neskoršom veku. Ja by som možno pripomenul jeden taký príbeh. V roku 2016, konkrétne z hokeja, bol svetový pohár v hokeji a prvýkrát sa zmenila tá štruktúra toho turnaja a bolo to o tom, že NHL si povedal, alebo to robí to Severná Amerika, že budú tam hráči, že z Česko, Švédsko, Fínsko, Rusko, Amerika, Kanada a dva bude výber Európy, ktorí nemajú dostatočný počet hráčov, boli tam aj Slováci, mimochodom dostali sa do finále a potom tam dali super talentovaný tím do 23 rokov. Všetci, to bola generácia americký, vtedy silná generácia amerických a kanadských hokejistov do 23 rokov a každý ich nejakým spôsobom pasoval za čierneho koňa turnaja a tak ďalej. Ale ono to v základnej skupine naozaj aj tak bolo. Oni porážali silné, fínsky tím, švédsky tím, všetkých porazili, dominovali korčulovaním a rýchlosťou a tak ďalej. No ale keď potrebovali v tej skupine posledný dôležitý zápas s tými Rusmi, tam to neohrali. Jednoducho to boli všetko mladí hráči. To znamená, nebavme sa len o tej pripravenosti kondičnej, technickej zručnosti, možno tej z hľadiska tej systematiky, ale určitá tá vyzrelosť tých hráčov v danom veku je veľmi dôležitá, konkrétne aj v kolektívnych športoch. Tuto je vidieť na tomto grafe, že si všimneme, že olympijský víťaz v kolektívnych športoch na spodku to je veľmi slabúčko vidieť, ale je tam hádzaná, je tam futbal, je tam volejbal v roku 2010, myslím, sú tam hokejisti Švédska, ktorí vyhrali dve olympiády za sebou, si myslím, takže a mali silnú generáciu a všetko, priemer tých hráčov je 26-27 rokov. Tu je dôvod, prečo sa nemáme kam ponáhľať. Hej? Ani v hokeji už voľakedy bolo tendenciu, aby hráč bol silný a veľký. Dneska už to nie je tak. Už zberú hokejistov, technických hráčov, zručných hráčov, ktorí sú výborní typologicky aj do tímu. Viacej sa dbá aj do tímu. Preto by som rád aj nejakým spôsobom možno navrhoval do tej tréningovej praxe, okrem takých tých vecí, že koľko čoho máme robiť, lebo myslím si, že to už je, toho materiálu je veľmi veľa, také skôr trénerské, ani nie, že možno zásady, alebo možno nejaké také dôležité body, ktoré sa snažím držať aj ja v tej športovej predpríprave a začínajúcej špecializácie. A ide predovšetkým o to, že musíme budovať u hráčov radosť hry, nie strach zo zlyhania. Poznám milión prípadov, keď hráč jednoducho proste sa bál tvoriť, kreovať nejakým spôsobom hru, len kvôli tomu, že tréner bol lahučko despotický a už tam išlo do kriku, hej. Čiže budujme radosť hry, však je to len v tomto prípade, je to len hra. Skúsme ich angažovať do toho tréningového procesu. Mám to overené, odskúšané. Proste keď si zoberiem celý tím a vysvetlím im, chlapi, dneska pôjdeme toto a toto, tieto rýchlostno-silové schopnosti, je to pre vás dôležité, je to limitujúci faktor, nepôjdeme toho veľa a tak ďalej, tak jednoducho oni to zoberú, lebo im niekto konečne vysvetlil, že na čo to je dôležité, prečo to mám robiť a miesto, keby som len povedal, dobre, ideme len, alebo nepovedal nič, len vysvetlím, tak to absolútne, ide to jedným uchom dnu, druhým von a vôbec nie sú v tom angažovaní. A tí tréneri, keď im vysvetlíme, prečo to robíme, tak tí hráči sú o mnoho ľahšie nejakým spôsobom absolvujú a vykonajú ten tréning s takým vyšším záujmom, čo je o mnoho dôležitejšie, ako keby dostali ten najlepší tréning na svete a keď on tomu neuverí, že mu to pomôže, tak jednoducho on neposunie sa v tom procese tak ďaleko, ako by mal. Hej? Takisto musíme tých hráčov alebo tých športovcov nabádať k aktivite a skúsme ich viacej možno chváliť. Ak je teda za čo, hej, nebudem ich chváliť za každú nejakú malichernosť, hej, ale keď je dobrý, keď viem, že urobil niečo dobré, čo bolo dobré pre neho, predtým aj pre mňa z hľadiska tréningového procesu, tak mu to treba povedať. On to príjme. Takisto sú to osobnosti tých chalani, takže je to, oni vedia, že aj ako tréner reaguje, o čom sa tréner rozpráva a tak ďalej. Čiže je dôležité nabádať tých hráčov k tej aktivite. Možno čo sa týka tej prehlbenej špecializácie a tej následnej etapy, tak to som spomínal, to zainteresovanie tých hráčov je možno ešte dôležitejšie a
čo sa snažím hlavne ja aj spolu s mojimi kolegami v tíme, tak je to, že z tých hráčov vychovajme predovšetkým profesionálov, ale v každej oblasti. Hej. Lebo od určitého veku treba prídu chalani z nejakého do projektu k nám alebo do reprezentácie a ja vidím, kto pracuje s kondičným trénerom a kto nepracuje. To je vidieť proste. A sú mestá, sú kluby, ktoré viem, že keď odtiaľ príde chalan, tak pravdepodobne vie, má tú športovú gramotnosť alebo tú pohybovú gramotnosť v tomto smere a mne sa pracuje o mnoho ľahšie. Nemusím to celé zase absolvovať od začiatku a tak ďalej. No ale keď príde nejaký chalan z nejakého malého mesta, ktorý, ako aj Maťo povedal, proste nemá, alebo Peťo nemá vybavenú tú štruktúru a ten klub nefunguje na takej úrovni, nemá ani zastabilizovanú nejakú takú tú všeobecnú prípravu a koncept, tak je to veľce zložité, lebo síce je talentovaný, vie na lade, ale proste my ho vieme posunúť do nejaké percento ďalej, ale on už tú nadstavbu neurobí prostredníctvom tých všeobecných zručností, tej pohybovej gramotnosti na základe to, čo mu chýba oproti ostatným tým chalanom. Takže ja si myslím, že dôležité je vždy zostať aj hlavne pozitívne nastavení a aj v tom myslení, hej, a hlavne aj v tom prístupe hráčov, lebo aj k tomu tréningovému procesu je pravda, že veľakrát sa nedarí, hej, že nevychádzajú. Nemusíme ísť úplne kategoricky, vždycky máme tabulky a držať to tak, ale veľakrát je dôležitejšie reagovať na to rozpoloženie tých hráčov v tom tréningu, hej, a zostať pozitívne naladený a keď tí my ako tí tréneri a inštruktori a tak ďalej budeme z nás pôjde nejaký taký pokoj, rozhodnosť a pozitivizmus, tak jednoducho tí hráči to vidia a budú sa aj v tom kolektíve cítiť lepšie. To je z mojej strany všetko, takže ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a kým sa pripraví pán Tomáš Perič, ktorého poprosím, aby sa postupne prišiel zapojiť a vidím, opäť nevadí, ja sa opýtam veľmi rada. Pán Vaďa hovoril o dôraze na mentálnu prípravu a ja sa chcem opýtať na to isté vás, lebo vy ste začali tým, že cesta alebo postoj k tomu športu je dôležitejší než víťazstvo a že v hokeji prichádza ten úspech neskôr. A ja si teraz predstavujem tých 12-13 ročných chalanov, ktorí sú po svojom prostredí tých svojich vrstevníkov, ktorí robia futbal, basketbal, plavbu, kanoistiku, všetko možné, vedení k tomu víťazstvu a k tým výkonom. A vy ako hokejisti ich musíte trochu brzdiť a vysvetľovať im, že klídek, ešte nemá 16, 17, 18, máš čas. Aké to je s týmito malými chalanmi ich presviečať, aby vydržali napriek tomu, že ten úspech príde postupne? No, to je každodenná práca, každodenné pripomínanie, lebo aj v tom projekte, kde pôsobím ja, tak tam sú hráči, ktorí by si všetci zaslúžili hrať a oni vedia, že nejakým spôsobom sú vybraní a že nejakým spôsobom sú talentovaní, ale treba im sa s nimi rozprávať, komunikovať, lebo ako som spomínal, oni, není to tak, že ako to bolo možno v minulosti, že ako tréner poviem, tak bude. Oni takisto prežívajú svoje veci, a oni, keď sa naučia rozprávať, dávať ten feedback, tú spätnú väzbu, tak je to o mnoho jednoduchšie a musia si vybudovať ten vzťah aj s trénerom, trénerský tým medzi sebou a tí hráči medzi sebou. To znamená, že veľakrát aj tie problémy sa neriešia tak, že príde tréner, poviem, vyriešte si to sami v kolektíve a oni už sú nútení nejakým spôsobom pracovať. Dôležité je možno im dávať také úlohy, ktoré si vyžadujú iniciatívu v tom procese, aj buď toho budovania toho tímu, aj v tom tréningovom. Ďakujem pekne, pán Kabat, super. Ja,